Je tu ďalší diel série Rondolo Quiz. Mám 5 životov, 5 nápoved, žiadne platné ovplyvnenie. Ako psychickou poruchou trpel Miloš Kopecký. Maniodepresívna psychóza. Slnko. 4,6 miliardy. Je to tak. Mám neobmedzené nápovedy na tri ďalšie úlohy. Ktorý štát USA je rozloho najväčší? Dal by som Kaliforniu. Aliaška je najväčšia. Dobre. Nápoveda pomohla. Tento román byl, dal by som Bradbury. To by mi vyšlo. Ešte mám jednu nápovedu, myslím. Cyprus, Stredozemné. Valenta. Skoky na lyžiach, akrobatické skoky na lyžiach. Ktorý obrazok je rovnaký, to sa mi nechce zisťovať. Trojka. Dajme tomu. Dobre, nápovedy skončili. Na Morave neleží tábor. Hlavné mesto Bosny a Hercegovina. Sarajevo. Najväčší cicavec, slon africký. Alebo vráskavec. Vráskavec obrovský. Vráskavec obrovský, to je cicavec. Letné olympijské hry 2000 Sydney. Zvýšený krvný tlak, hypertenzia. Ruský mystik Rasputin. Anna Vítová, Jana Lašková. Tri. Že by táto dvojka vyzerá tak. McDonald's USA. Rovnice nad Labem. Šestnáct plus sedm je 23. 12 plus 6 je 18. 23 plus 18 je 41. Ideme sem. 12, 25, 29. Nejako to nevychádza. 61, môže byť výsledok nejakého násobenia. To sa mi ani nezdá. To je asi prvo číslo, nie? 61. 16 krát 2 je 72. Mínus 23, 7, to nepôjde. Číslo v strede, ako ho dostať.
Veľká 3 je 27. Krát 2. To nevychádza tuto. 3 plus 4 je 7. 13 minus 9 je 4. 7 krát 4 je 28. 20 otázku. No, koľko základných veličín? Hmotnosť, dĺžka, čas. A ešte niečo. Dal by som mal 5. 7. 7 základných veličín. Pán prstenov, hobbit, Jackson. Žiarlivý manžel Turek, Ikaros krídla vosk, zvierat znaku USA, možno že orliak bielohlavý, radšej to vymeníme, tráviaci enzym žalúd pepsín. Fangarašské hory. Rumunsko, Ukrajina. Ale aj Ukrajina má nejaké hory. A je to v Rumunsku. Fangarašské hory. Fangarašské hory. 3 životy. Japonské, to som tiché, nie. Fangarašské hory. Maria Terezia. Bola jeho manželka, nie? Syn. Jozef II. Storočná vojna. Francúzsko-Anglicko. Doktora Arnošta Blažia. Abraham. Saddam Hussein, Irak. Najdlhší had na svete. Python. Python by bol taký dlhý. Neomezená povedi na biológii. Dobre. Mistrom kultúry nebol. Tomáš Tepe Jandan, bol Štepánek Stropnický. Rolu odtýka, tu je mal byť z Maďarska. A ešte máme neobedzen na polení. Brat, čo to mal byť Bart, nie. Najúspešnejší hokejista Jangra. Rossoneri, červeno-čierny. Rossoneri Milan. Párne nie je. 15-ka je nepárna. Už nemám žiadne ovplyvnenie. Amerika Kafka. Labe. Baltské alebo severné. Asi severné. O 4, o 8. O 4, o 8. O 12. O 16. O 20. Čo patrí medzi vianočné odlievanie olova. Greenhorns, zelenáči. Vir
budem mať to. Špic bude z tejto strany. A zo spodu, takže Ečko. Deleno 66, deleno 6 je 11. Bola zlatá medaila. Územie Patagónie je v Argentíne. Do ťažkej atletiky nepatrí silový trojboj, zápas. Od kladivom. To je zaujímavé, že tam nepatrí, to by som aj dal, že je to chyba. Od kladivom je ťažká atletika. Jan Amos Komenský sa narodil, nič to ani neviem. Ako sa volal kamarát malého dievčatka Katka, zväčšený Katka a strapáčik mi lepšie pasovala. Aj keď to nepoznám, Katka a strapáčik, dva život. Potom by som dal takýto polánek. Rozdielujem. Ideme na mračno. Mračno vyzerajú jedno. Jedno mračno chýba. Druhý balón. Čierne to je 3. Tu chýba kmeň 4. To vyzerá byť normálne. Takže iba 4. A bude ich 5. Niečo som nevidel. Čo? Balón. Farba, to sú 2, na vrchu 3, kmeň 4, no iné nevidím, kde je ten 5, toto. Posledný život. Spoločnosť, ktorá vyvinula. Blizzard. Bukurešť, hlavné mesto Rumunska. Organizácia do spoločnosti národov. Škandinávsky nepatrí Veľká Británia. Na Slovensku nenájdeme more. No, od ktorého roku môžu voliť ženy v Nemecku? 1902, že by to po vojne hneď. Dáme po vojne. Dobre. Detský pacient to lieši. Lieči pediater. Mali sa blízim 700 000 rondo.
2 roky bez jedla. Myš, tarantula, mucha. Dáme tarantula. 2 roky bez jedla. Spoločnosť Fujifilm, pochádza z Japonska. Seifert bol spisovateľ. Ktorá kosť stehenná? Matka Teresa Modalová, cena za mier. Silvester má meniny. Žiadne životy na obzore. Eliško Všemyslovná sa oženil. Václav IV. Vymení na otázku. Slon africký, maximálna hmotnosť. 17. A dáme taký 17. 12. Takže slon africký 12 tón. Nespokojnosť.